Diskusie pod lampou existujú iba vďaka vašej podpore. Ak považujete program pod lampou za zmysluplný, pomôže nám už jedno euro za diskusiu. Vopred vám veľmi ďakujeme. žijeme v zmenenom svete, v tejto chvíli máme za sebou to hlavné leto a tie hlavné turnosy dovoleniek, alebo ten pocit, že dovolenky sú za nami. Začal sa školský rok a to je príležitosť na to, aby sme sa obhliadli, že v čom je ten svet zmenený. Dva roky sme žili, sme žili pandémiou, takou dosť brutálnou zmenou života, vrátane dovoleniek a cestovania. Potom prišla vojna na Ukrajine a potom prišla inflácia a zvýšené ceny a to všetko sa isto nejakým spôsobom vrýtlo nielen do našich duší, ale aj do nášho rozhodovania o tom, ako tráviť voľný čas. A tak sme si povedali, že bude zaujímavé sa na to pozrieť trocha dozadu, aby sme vedeli, čo nás čaká dopredu. Či sa skončil čas, keď sme lacno cestovali, keď sme mali lacné letenky, alebo či sa ten čas neskončil a vráti sa do, do pôvodných radostných kolají. Tak e, našim hostom je Jozef Zelizňák z agentúry Bubo, náš dlhoročný spolupracovník. Mimochodom však spolupracujeme aj čo sa týka, myslím, Magny, Magny. E, ktorí tu boli nedávno a, a veľmi rád ich znova zavolám, lebo to bola jedna z veľmi dobrých lám, to, čo rozprávali dvaja ľudia, ktorí pomáhajú svetu. No ale vráťme sa teda k cestovaniu. Najprv osobná otázka, ľudia z buba vôbec majú dovolenku? No, ja som sa práve predvčerom z dovolenky vrátil. Z reálnej dovolenky? Z reálnej dovolenky s dvomi malými deťmi sme boli v Rakúsku na takej farme. Absolutný, malo to byť odstrihnutie od sveta. To znamená tráviť čas pri kravíne, kde sa moja 5-ročná dcera učila dojiť mlieko. Dvojročná sa učila jazdiť na koni a krmiť týždňové, týždňovou jahňatko z flašky. Ale keď je odpoviem na tú otázku, tak dovolenka u mňa vyzerá tak, že stanem skôr, aby som dve hodiny pracoval. No. Potom počas obedňajšieho spánku tiež pozrieme do počítača, pod mobil mobila, večer práce, to znamená tá dovolenka taká, ako človek, že, že nipne a... Nič, to nič. To, to už som nemal podľa mňa. Že X a tie, to, že sa požiadam do počítača, čo sa deje v zmysle pracovnom, v zmysle Buba? Aj v zmysle pracovnom, pretože tie zájazdy sú absolútne dynamické a hm, asi každý deň, bubo, nemá sezónu, počas celého roka nám odchádzajú zájazdy a každý deň nám teraz odchádzajú desiatky, stovky ľudí. A pri tom obrovskom chaose, o ktorom asi ešte budeme hovoriť, ktorý teraz vládne cestovnú ruchu, tak to je nevyspytateľné, to sa nedá na to, že pripraviť na dva týždne dopredu a mať pohodu. To, to a pýtam nie. sa preto, že či, či si vôbec sledoval vládnu krízu, to si zaregistroval? Ja musím povedať, že od istého času my robí veľmi zle slovenská politika. No. Tie nádeje, ktoré človek ešte mal v um, februári 2020, tak... Um, Myslím si, že tak asi ako každému sa vytratili a ja som sa nejak programov rozhodol sa o to odstrihnúť. Samozrejme, nevyhnul sa človek tomu a zaujíma ma to, ale, ale úprimne teraz nevidím tam žiadnych dobrých, dobrých princov proti zlým, takže je to také, že kvôli nejakému osobnému zdraviu o to dám ruky preč. No, však prídu voľby a znova sa tým budeme musieť všetci zaoberať. K tomu cestovaniu. Cestujeme menej? Cestujeme, podľa mňa, viac. Dokonca viac? Ja si, teda, keď mám pozrieť, keď mám porovnať to, ako je na tom Búvo, tak my sme v roku 2019 mali rekordný rok. Pred, pred pandémiou? Pred pandémiou. Teda? Potom na rok 2020 sme našliapnuté na veľký nárast. Prišla pandémia, to, ten marec 2020, to myslím, že každý z to bude navždy pamätať, ale my sme tým, že žijeme otvorenými hranicami, tak to, ako sa doslova každý deň prichádza nejaká obovka, ako sa pred očami doslova nám zatvárali klietku, tak to si to do smrti. Ale musím povedať, že vyzerá, že rok 2022 bude rekordný v histórii, že bude lepšie lepší ako 2019. A myslím, môže to byť mať viac príčin. Jedna je možno v tom, že ľudia sú hladní po cestovaní. Nie každý, povedzme ako my, ktorí žijeme cestovaním doslova, tak ja som cestoval aj počas pandémie, ale mnoho ľudí sa bálo, odkladalo tie cesty a tak ďalej, takže teraz sú hladní po cestovaní. Plus je dosť možné, že veľa ľudí má aj nasporné peniaze, pretože neboli, nemali kde míňať na zábavu, nedalo sa cestovať, nedalo sa chodiť do reštaurácií, obchody boli zavreté. To znamená, ja mám pocit, teda už je skoro september, takže rok 2020 bude najlepší v histórii Bubo. Ešte k tým dvom rokom pandémie, to, bolo, to boli teda roky a dni a mesiace, keď sme sa pozreli von z okna a nechodili auta. Že, normálne, že boli že prázdne ulice cez deň, to bolo troška také až pre niekoho desivé, pre niekoho naopak malebné, že taký kľud. E, to sa prejavilo, čo sa týka cestovania, brutálne, že o, ra, o desiatky percent menej. No, Nechcem povedať, že o stovky percent, no, by som klamal, ale 90 percent pokles mali a to boli klienti, ktorí už mali u nás vybratý zaplatený zájazd a zrazu... Či už sa zatvorila Nemohli. krajina, či už sa báli, či už potom bol istý čas aj zákaz opustiť krajinu, to sú veci, ktoré sme zažívali pred rokom, ale dnes je to ako hovoriť o 68 pomaly, že bolo to kedysi. A jednoducho tí klienti sa hromadne odhlasovali, respektíve presúvali svoje peniaze na neskôršie roky, teraz na rok 2022. To znamená, ten pokles v cestovaní bol absolútne fatálny. Vždy prišlo leto 2020, keď sa znovu dalo chvíľku cestovať zase sa cestovalo v Európe. 2021 to isté a som teda rád, že zdá sa, zaklopem na drevo, že teda ja som o tom presvedčený vnútorne, že sa ten obdobie pandémie skončilo a že už sa to nevráti túto zimu, ale čo bude, uvidíme. A teda v tých rokoch 2020-2021 sa necestovalo v zmysle cez cestovky alebo ani len v rámci Slovenska? No, určite si to pamätá, že bolo zakázané sa čas, e, istý čas aj presvoje medzi okresmi. Tak to, akože, už aj z dnešného pohľadu je to absolútne absurdné. To znamená, boli zatvorené hotely aj u nás. Tak e, keď sa otvorili na leto, tak ľudia sa presunuli, ale potom e, v zime sa to znovu zatvorilo. E, v každom prípade určite e, cestovná kancelária, ako sme my, to znamená, ktorá žije cestovaním do celého sveta. Nie len letnou sezónou, keď to v lete v Európe, povedzme, bolo relatívne OK tak bola, dovolím si povedať, že jedno z najpostihnutejších firm na Slovensku. My sme absolútne išli na minimum, dva roky sme si nevyplácali plat, robili sme doslova zadarmo. A s cieľom jednak prežiť a jednak tú firmu posunúť ďalej, to sme na oveľa viac robili na online, pripravili taký projekt cestovateľského denníka, že teraz sme každý deň nový blok na stránke, proste všetko sme robili veci, ktoré... Nikto nevedel, či sa pandémia skončí o pol roka, o rok, o dva, alebo aj tu je navždy, ale proste sme išli do toho s vierou a som rád, že skončila sa akurát tak včas. Vy ste normálne, že dva roky robili bez platov? Áno. Áno. To sme, žili sme doslova z na, našetrených peňazí a dostávali nejaké doslova na zdravotné sociálne odvody a sme si odkladali peniaze, teda odkladali sme to, to úsilie, sme investovali do budúcnosti vo viere, že sa to oplatí a teda kolegovia, lebo vás je veľa, jednak spolumajiteľia, ale jednak veľa tých ľudí, ktorí s vami, ktorí vám robia tých teda sprievodcov a tak. Za akou reakciou sa stretol ten návrh, že však musíme robiť bezplatno. Toto sa samozrejme týkalo manažmentu. Museli sme samozrejme obmedziť počet sprievodcov, lebo živiť povedzme 100 sprievodcov, ktorých sme mali v čase, keď zákaz cestovať, bolo nemožné. nemožné. Mnohí sprievodcovia išli do toho, že sprevádzali menej, opäť žili z úspor a ten čas využívali práve na písanie napríklad blogov alebo rozvíjanie samých seba. A niektorí žiaľ odišli, pretože si medzi tým našli povedzme inú prácu, lebo museli a vzdali sa svoje práce snov a teraz robia vo firmách, kde ich to možno až tak nebaví, ale vnímajú to ako nejakú istotu. Proste každý má ten svoj životný osud, ale teda robiť v cestovnom ruchu počas covidu neprajem ani veľkým nepriateľom. No, covid, teda tá najhoršia fáza prešla, ale prišla vojna. Keď je vojna, a to veľmi blízko, a to dokonca s takými vetami putinovského režimu, že môže použiť jadrové zbranie a tak, to, tak, tak sme to všetci čítali na začiatku, zhrození, že čo to je. Tak to je tiež taký faktor, ktorý trocha zmrazuje ľudí, alebo robí, šíri strach a strach je vždycky, strach vždy spôsobuje aj to, že človek sa nevie hýbať ako keby. Prejavila sa aj tá vojna v cestovnom ruchu? No, u nás sa prejavila tak, že vlastne Putin napadol Ukrajinu už vo štvrtok a my sme v útorok otvorili prvý azylový dom pre ukrajinské ženy a deti v Bratislave, ktorý funguje dodnes, tam by asi 70 ľudí. Potom to niekde na, pod stanicou? Pod stanicou na Šancevej. Potom o, začiatkom apríla som bol druhý a na Dunajskej, asi priamo skoro oproti Bubo a momentálne teda už pol roka o, poskytujem ubytovanie asi 270 ženám a deťom. A ja som celý marec, na začiatok marca sme mali pripravenú tú kampaň a naozaj o, v deň, keď Rusko napadlo Ukrajinu, tak jednak som to prežíval veľmi emotívne ľudsky. O, myslím, že ako každý človek, o, ale aj z hľadiska nejakého biznisu, ak tak poviem, tak to bola nočná mora. My sme mali na začiatok marca pripravenú kampaň s cieľom, že kovica skončil, poďme do toho. Aj to bola riskantná kampaň, pretože každý to bral, že COVID sa neskončil a tak ďalej, to sú vyhodené peniaze. A potom prišiel tento útok a pochopiteľne, presne ako hovoríš, prvé týždne boli nevyspytateľné v tom, že ako rýchlo padne Kiev, kde sa zastavia tí uh, ruskí vojaci a či dopadne jadrová vojna v začiatkom marce, alebo, či jadrová bomba v začiatkom marca alebo až koncom. A ten marec bol nevyspytateľný. Ja som ho uh, strávil v tých dvoch asilových domoch, kde sme vlastne zabehávali procesy, ktoré uh, sme sa učili za uh, pochodu. Veľa som bol v kontakte práve s uh, Milanom Dubcom zo Žiliny, zo Žiliny uh, s ľuďmi z Magny. A, a poviem tak, že v Marci som nebol schopný vôbec myslieť na nejaké cestovanie, keď človek tam drží dvojmesačné bábetko v náruči, ktoré priniesla maminka z Ukrajiny. Ale chvála Bohu, Ukrajinci boli udatnejší a pripravenejší, ako sme sa báli. A tak sme vlastne začiatkom apríla si trúfli um, spustiť taký veľký predaj s názvom Bubo otvára lepší svet a za tri dni sa predali 4500 ľudí, takže to bolo obrovské číslo, to bolo dvakrát viac ako za dva roky predtým. A dá sa povedať, že pre mňa mentálne sa vtedy tá, ten pocit z toho, že ľudia nechcú cestovať, skončil. No, e, teda vrátime sa k tomu, že čo sa dialo toto leto, ale aby to nebolo dosť, tak okrem e, vojny, ale je to aj čiastočne dôsledok vojny, prišla ďalšia nočná mora pre cestovanie, ale nielen pre cestovanie, a to je, že neuveriteľná inflácia, teda znehodnocovanie peňazí v rádovo nad 10%, 13-15%. A hovorí sa, že nebude len tento rok, ale aj budúci rok. A to je znova, že keď ľudia majú pocit, že ich peniaze strácajú hodnotu, tak zneistejú a nevedia teda, či majú alebo nemajú míňať. a, a môže to mať vplyv na Cestovanie. Tak nadýchli ste sa, Ukrajinci boli udatní, ale prišla inflácia. Čo to spôsobilo? Toto ešte neviem posúdiť, lebo zatiaľ nemáme priame, priame výsledky. Um, myslím si, že ja osobne, teda možno len ako by som pozeral aj na to z pohľadu, že ak človek naozaj žije na tom, že vychádza na nulu, alebo trošku si usporí, tak pravdepodobne momentálne tisíce eur do nejakej dovolenky neinvestuje. A na druhej strane, ak má človek úspory, ktoré vidí, že sa mu strácajú, tak pre mňa by to bola, povedzme, možno aj dobrá, dobrá investícia do zážitkov, pretože aj auto sa pokazí, aj rifle sa prederú, ale proste zážitok, povedzme, z cesty do Tibetu alebo do Patagónie zostaje na celý život. A zároveň platí, že všetky trendy naznačujú, že cestovanie nebude už lacnejšie, že tá éra, lacných leteniek, lacných ciest, predhania sa v tom, že aby všetko bolo za 5 eur, sa skončila. To znamená, myslím si, že je veľmi dobrý čas investovať do dovolenky s cieľom um, ušetriť, s cieľom získať zážitky a jednoducho s cieľom o tie peniaze neprísť. No, keď sme tu mali pred dvoma, troma rokmi Luba Fellnera, ktorý je teraz v Istambule alebo kde, tak sme sa opýtali na to, že ako sa menia trendy toho, že kam cestujeme a on nám všeličo porozprával. Po tých dvoch rokoch necestovania a v tomto ro, prvom roku takého že veľkého cestovania, ako hovoríš, dokonca väčšieho ako 2019, tak vieme už niečo povedať aj o tom, kam sa nám zrazu viac páči chodiť? Taký veľká, veľká zmena trendia nie o destinácii, ale o spôsobu vyberania dovolenky, čo vidíme, že ľudia sa oveľa viac rozhodujú na poslednú chvíľu. Takže predtým bolo normálne naplánovať si dovolenku rok dopredu a Proste ísť, tešiť sa na ňu. Dnes sa rozhodujú oveľa viac ľudia spontáne. Proste... Akože týždeň pred, alebo práve... Týždeň, alebo dva týždne, tri týždne. Čo pri exotickej destinácii je málo. Možno aj s cieľom, proste predísť neistote v tom, že Boh vie, čo bude. Aj keď teda všetko naznačuje, že horšie už nebude. Čo sa týka destinácií, tak určite vidíme silný náraz záujmu o USA. Neviem, či to možno vyvolalo aj to, že napokon tí ľudia, ktorí až tak nekritizovali americkú politiku, sa ukázalo, že tú Ameriku predsa len potrebujeme, takže mali pravdu. Ale nechcem to spájať s politikou, lebo Amerika je asi jediná krajina, kde človek cestuje s nejakým politickým názorom, ktorý povedzme pri ceste do Iránu alebo Singapuru alebo kamkoľvek tak nerieši. Určite zostal veľké zájem Tajsko. Tajsko bolo vždy našou top krajinou a trošku pomaly sa rozbiehalo. Dlho bol aj zatvorené kvôli korone, ale dnes je určite jednotkou. Um, určite veľký záujem o, Severnú Európu. Island nie len u nás, ale aj celkovo. Ja som sa vrátil z Islandu pred, asi pred troma týždňami. A Island zažíva najúspešnejší rok histórii. Proste tam sú dni, keď sa na Islande nedá získať jedna postel. Nie, že ubytovať skupinu, ale normálne by si chcel prísť do Reykjavíku a možno zloženie za 9000 eur posteľ. To proste šialené. O, Norsko, Island je určite top. To znamená, tie trendy, myslím si, že sa až tak nezmenili. Skôr sa zmenili z pohľadu toho, že kam ľudia, teda kedy ľudia cestujú alebo necestujú. No a vypadli v princípe iba dve krajiny, ktoré boli populárne u nás, predtým Rusko a Čína. To sú Čína zostala Čína bola veľmi populárna, najmä v kombinácii s Tibetom. Čína fascinovala, ale Čína je vlastne jediná posledná krajina vo svete, ktorá zostáva zatvorená. Že, kvôli, covidu už to... kvôli covidu. Kvôli Ona sa proste ešte neotvorila. Tam tým Číňanom to v princípe aj vyhovuje, lebo vnútorný turistický ruch majú obrovský. Oni tie peniaze z turizmu nepotrebujú a vlastne nepotrebujú riešiť nič. Neviem, koľko sa ešte covidu boja pri tej čudnej zaočkovanosti, pri tom, že boli dlho zatvorení a proste zostávajú zatvorení. Ale inak sa celý svet otvoril, no a do Ruska z pochopiteľných dôvodov, teraz zájazdy neorganizujeme. To a znamená. do Ruska boli čo také tie destinácie? Moskva, Peterburg bola populárna, o, Transsibirská magistrála, Bajkal, proste to boli také tie tri topky, ktoré, o, kde sme mali, poviem, rádov aj stovky klientov, ale teraz sme sa rozhodli, že kým sa situácia nezmení, tak proste do Ruska chodiť nebudeme. Takže to je vaše rozhodnutie. Áno. Ešte k tej Amerike. Ak si to dobre pamätám, tak Amerika bola jedna z malých krajín, kde sa skoro celé dva roky nedalo ísť. Dobre si to povedal, že vôbec sa nedalo ísť. vôbec sa nedalo ísť. nedalo Nie, jedna z mála, som ťa opravila, čo má Austrália bola veľmi dlho zatvorená, Nový Zéland bol veľmi dlho zatvorený. Boli, bolo veľa krajín, ale Amerika z tých takých akože výnimočných, tak naozaj, že tu... A teda ten nárast teda záujmu o Ameriku nie je spôsobený tým, že dva roky sa tam proste vôbec nešlo? Určite aj áno. Určite plus pravdepodobne Ameriku človek vníma ako nejakú takú, poviem, v pohnutom svete, ako nejakú takú bezpečnú destináciu, kde um, proste človek vie, čo dostane a, a, toto, čo si podalo Amerike, by platilo pre dve tretiny sveta, keďže mnoho krajín bolo zatvorených, ale, ale či už západ USA, kde sú Naozaj, že úžasné národné parky. Ja som to v júni precestoval a bolo to je úplne skvelé, že veľmi málo turistov, v porovnaní napríklad s Islandom a top, naozaj, že top. Proste všetko, čo človek pozná z fotografií, z filmov, je to tak. tam má San Francisco, je jedno úžasné mesto. Proste to je, ten západ USA je taký, východ USA zase, New York ja milujem um, Niagara, Florida. Proste USA má oveľa, oveľa viac ako Trumpa, respektíve Bidena a dá sa naozaj si ten život zažiť perfektne. No, východno teraz beží US Open, kde Djokovic stále teda nemohol ísť. Čiže v tomto zmysle je Amerika stále je ešte taká, že zásadová, čo sa týka covidu. Že proste, kto nie je zaočkovaný, tam nemôže ísť. To je pravda. Myslím si, od tohto čoraz viac krajín odchádza. Je to, by som povedal, skôr ani už to nie je nejaké zdravotné rozhodnutie, aj keď teda nespochybnem snahu chrániť Američanov, ale ale skôr to ide o nejaké politické rozhodnutie, že sa ešte, možno aj pod vplyvom množstva iných problémov, ktoré riešia, nechcú ešte prilievať olej do ohňa nejakými tými, to proste každý chce na COVID zabudnúť, tak do toho nerypu. Ale čoraz viac krajinu ruší túto povinnosť očkovania, tak aj to tie také obavy tých odporcov očkovania voči tomu, že Teraz akože celý svet tu vytvorí a... áno a tak ďalej, sa nepotvrdí. Jednoducho už to prestáva byť dôležité, tak sa krajiny otvárajú. Nechodom je v Európe nejaká krajina, kde môže žiť len s očkovaním v tejto už chvíli? Už tejto chvíli nie. Nie? Nie. nie. Je, veľmi zaujímavé v tejto súvislosti je bubot, ktoré si teda prešlo aj takým hejtom trocha na začiatku pandémie. Keď Lubo Fellner napísal, napísal? No, no, taký, nahral video. Nahral video, že čo, pandémia je blbosť a poďte s nami cestovať a tak. A teda veľkou časťou aj rozumných ľudí to bolo vnímané ako, ako teda fail, ako chyba veľká. Um, už ste sa s tým akože zmierili a vysporiadali? No, ja si myslím, že tie, uh, ja Luboša poznám už 30 rokov uh, a viem, keď niečo povie, viem, čo ty myslí. A viem, že nemyslel to, čo sa z tých rozhovorov vytrhlo, že povedal, že bohatí môžu cestovať a chudobí nech skapu. To vôbec nebolo o tom. Len o, jednak to bolo veľmi nešťastne formulované. Dovolil by som povedať, že až hlúpo, že proste zbytočne. O, jednak mal aj smolu v tom, že nahral tie videá práve v čase, keď on myslím, že v pondelok ho nahral a už vo štvrtok celý svet vedel, aj celé Slovensko vedelo, že to bude inak a on sa teda netrafil. Na druhej strane vychádzal z predpokladov, ktoré sa ukázali byť mylné, že COVID bude podobný ako prasecia chrípka, ako SARS, ako množstvo iných chorób, kde nás novinári strašili, asi pamätám titulok v jednom nemenovanom denníku, že na praseciu chrípku môže zomrieť až miliarda ľudí. A zomreli, nechcem klamať, ale pár desiatok. A, a nejakým spôsobom v čase, keď uh, začal tento COVID, uh, on uveril tomu, že je to len ďalšia uh, fáma, nahral video, ktoré sa veľmi rýchlo ukázalo, že sa mýlil, k čomu sa aj priznal potom vo videu, kde sa to ospravedlnil. Uh, na druhej strane si myslím, že jednak uh, počas tých dvo roko, dvoch rokov sa ukázalo, že strašne veľa ľudí sa mýlilo. Nemecký minister zdravotníctva, myslím, že tri dny predtým, ako Luboš toto nahral, povedal, že COVID Nemecku nehrozí, že to je proste, Nemecko je perfektne pripravené na to. Uh, áno, formuloval to jemnejšie, jemnejší, ale v princípe povedal to isté. Uh, pán Krčmery takisto mal vyhlásenie, ktorý je odborník, pokladaný za odborníka na túto problematiku, ktoré sa ukázali byť veľakrát omylom. Ale tá kombinácia si myslím, že Luboš veľmi rád formuluje veci na hranu. V kombinácii s takým tým shitstormom internetovým, ktorý akože už naberal vlastnú dynamiku, spôsobil to, že toto tak utkvelo v pamäti. A na druhej strane, akože Bubo sa postavil potom k tej pandémii pomerne zretelne. Zase, myslím, že rok na to, v apríli, sme si sklzli hej z druhej strany, kde sme ako prvá firma na Slovensku otvorene podporovala očkovanie, takže sme dávali zľavu za očkovaným ľuďom. Vtedy o, na, sa nám vyhražali za Štrasburgom a všetci tí harabínovi právnici nám vypisovali dlhé maily, o, že sme norimberské procesy a Norimberský kódex porušujeme a tak ďalej. To znamená, o, áno, tie vyjadrenia boli nesprávne, už fakticky nesprávne. O, boli zbytočne provokačné, najmä keď človek provokuje má mať pravdu, nie sa míliť. Na druhej strane, ako myslím, že bubo pristúpil k tejto uh, téme veľmi zodpovedne a teda ja sám som vlastne komunikoval so všetkými tými hejtermi, ktorí nám písali po, tej, uh, po podpore očkovania uh, a musím povedať, že um, ne, nehambím sa za to. Lebo vtedy, pamätám si, vtedy na začiatku to bolo také, že skoro som mal pocit, že tým, sa, tým je ohrozená vlastne existencia buba, lebo je to uh, pre ľudí, agentúra pre ľudí a keď ľudia začnú mať pocit, že to je nejaká agentúra, ktorá je iba za bohatých a kašle na ľudský život a neviem čo, tak to úplne, že reputačné riziko strašné a že v takých chvíľach veľké firmy, však stane sa, všeli čo sa stane, a v takých chvíľ, chvíľach veľké firmy si najímajú normálne takých krízových manažérov alebo teda agentúry iné, ktoré riešia, že čo musíš povedať dneska, zajtra, pozajtra, aby sme sa z toho dostali. že úplne, že je poplach. A tak. Nie. um, také niečo ste, ste robili? Uh, Krízových manažerov sme nemali externých, mali sme, viackrát sme k tomu úzkom kruhu uh, sedeli a snažili sa uh, jednak teda na ten hejt na, na, našom Facebooku odpovedať uh, úplne na každý jeden konkrétny odkaz. Jednak teda sme dospeli k rozhodnutiu, že teda, alebo už musíme natočiť tretie video, kde sa naozaj a úprimne a zvolili sme takú akože, cestu úprimnosťou. To už človek nevráti späť. A ja teda mám pocit, úprimne, že nejaký krízový manažer by to nespravil lepšie, ako keď sme sa k tomu postavili úprimne, ani Luboš teraz nezmení sa. Na druhej strane je to človek, ktorý... To je úplne jedno, že precestoval celý svet, ale vybudoval jednu úspešnú firmu doslova z ničoho ako vyštudovaný medik a mám pocit, že horší ľudia na Slovensku sú ako on, že proste kvôli jednému hlúpemu videu zasa vytvárať alebo ničiť celú firmu alebo obracať sa firme chrbtom si myslím, že to bolo nespravodlivé. Niekedy je to tak, že vlastne často je to tak, že človek keď prejde, prechádza nejakou krízou, tak si myslí, že to je hrozné, ale po nej vlastne zistí, že ho to niekam posunulo. Niekam vás to posunulo? Tá samotná kríza? Fúha, um, ak by som povedal, že áno, tak by som povedal, že som do istej miery rád, že sa to stalo, čo teda musím povedať, že nie. Um, myslím si, že to možno z pohľadu nejakého um, PR, že aj zlá reklama je reklama, ale nemyslím si, že toto nejakým spôsobom mohla byť reklama. To je ľudia, že si robíme reklamu na chrbte mŕtvych a podobne, to vôbec nebolo myslené ako reklama, to bolo len Ľubošov výbuch zúfalstva, že... A si, že ľudský vás to nejako neposunul? Myslím, možno nás to zblížilo, sme pochopili, že uh, keď uh, sa také niečo stane, že to nie je len zážitosť jedného človeka, ale že musíme uh, spoločne daný problém vyriešiť. Um, celkovo COVID nás určite posunul, ale či konkrétne tie videá, to začne... No, uh... Teraz chvíľu k, to, k takému populárnemu javu minulých rokov, ktorý bol často až nepochopiteľný, a to boli tie extra lacné letenky, ktoré spôsobovali to, že človek si povedal, no tak však ja si teraz pozriem nejaké, teda, nejakú agentúru, ktorá predáva letenky a tam vidím, že do Florencie sa dostanem za 20 eur. no tak zajtra, no tak to je ako keby som išiel do Brna, tak si rovno kúpim tú letenku a idem sám a tým pádom intuitívne mám taký pocit, že to uberalo cestovným agentúram klientov, lebo človek mohol sám za veľmi, veľmi lacno. Uh, tento čas je preč? Uh, myslím si, že všetky trendy tomu nasvedčujú, že čas ultralacných leteniek je preč. A uh, nakoniec aj všetky tie nízkonákladové spoločnosti, ktoré sú, ktoré to nemusíme menovať, hovoria o tom, že 9 eurové letenky už sú jednoducho minulosťou. Um, myslím si, že to je veľmi dobré, ani nie z pohľadu nás ako Bubo alebo iných cestovných kancelárií, ale z pohľadu zachovania nejakej um, miery prírodzenosti alebo originality v mestách. Lebo, um, musím povedať, že ja milujem Európu, veľmi rád cestujem po európske mestách, ale už som cítil, že ma to prestáva baviť, pretože kamkoľvek človek prišiel, tak vlastne začínal dostať to isté daví ľudí, ktorí tam prileteli za lacnú zábavu a včas tam nevedeli, kde sú. Jednoducho to, s čím som začínal cestovať v 95. roku, kde som za letenku do Oslo dal 15 tisíc korún, čo bol v 3 mesačný plat môjho otca. A kde, keď som priletel do Oslo, tak som si to vážil a mal som tam všetko načítané, tak sa to úplne míňalo. Naozaj, išlo to bolo sa na tom, pivo. Áno, išlo sa na pivo a často povedzme taxi na letisko do Viedne, alebo aj autobus bol drahší ako letenka, čo je Čiže šialená to jednoducho bolo neudržateľná a teda po tej stránke verím, že či už COVID alebo aj súčasná inflácia, narst cien, energii toto ukončilo, pretože iná cesta pre záchranu pôvodnosti našej planety nie. Či to ubližovalo naozaj cestou, niektorým určite áno, myslím si, že nám nie, pretože produkt, ktorý my ponúkame je rádovo niekde inde, či už finančne, ale aj takým nejakým komplexným servisom. A prirovnal by som to možno asi k tomu, ako že keď prišiel sem nejaké diskontné potraviny, ktoré predávajú všetko za 99 centov, tak ľudia neprestanú chodiť do reštaurácií. Proste je to iné, jasné, že každý vie, že tie špagety, keď si je tu nejaká z konzervy, tak si urobí lacnejšie, ako keď ide na hviezdoslove námestie na sa nájsť, ale neprestane chodiť do reštaurácií. To znamená, mám pocit, že pod tejto stránke nás to neohrozovalo a k čomu to pomôže, to zrušenie lacných leteniek je také, že možno si ľudia začnú vážiť cestovanie a možno aj tie mesta potom začnú ich vyzradina. No, okrem leteniek ešte taká zaujímavá misia Bubo je dlhoročná, e, ktorá je taká v niečom aj kontroverzná. Ľudia idú často na dovolenku s tým, že teda vyberú si jedno miesto, často jednu pláž alebo jedno, jedno, letovisko a tam strávia tých 10 dní, lebo si potrebujú oddychnúť, nechcú nikam chodiť, nechcú sa unaviť fyzicky a teda v úvodzovkách ležia na pláži alebo na káve a deti sa hrajú vo vode. A to je taká tak, tzv. klasická dovolenka. No a tá misia Bubo, aspoň ak som ju ja chápal dlhé roky, bola, že počkajte, my vám ponúkame trošku inú vec, že Dobre, môže byť aj takéto, ale my vám ponúkame ešte inú vec, že spoznať naozaj to mesto, tú krajinu alebo tú oblasť celú a nie tak, že budete na masovom mieste, ale budete niekde, kde málo ľudí bolo alebo kde by vás nenapadlo ísť a pritom je to veľmi krásne a bude sa vám to páčiť a tak. A trocha som mal vždy pocit tie roky, že to ide proti ľudskej prírodzenosti, lebo ľudia sú proste takí, my ľudia sme proste takí, že idem na dovolenku, tak som si chcem odpočívať. Neťahajte ma na fakultatívne výlety každý deň niekam, no ale vy to robíte. A teraz, podarilo sa vám zmeniť v tomto zmysle naše nastavenie? Fúha, či sme ho menili my? Um... Podľa mňa, hej. Možno do určitej miery áno, akože Bubo je pravdepodobne do istej miery aj keď um, myslím si, že s takým, takým prirodzeným um, pokrokom krajiny by to možno by to prišlo aj bez Bubo. A na druhej strane, ja si pamätám, že keď sme chodili do Škandinávie v tých 90 rokoch, tak to bolo také, že nás pozerali, že či nám nešíbe, akože však je zima, treba chodiť do Juhoslávie, vtedy ešte bola k moru, alebo do Chorvátska. Keď som na Island začal chodiť v roku 2001, tak to bolo, nikto nechápal, že však tam nič nie je, čo tam budeme robiť. A teraz je Island naozaj že top trendy destináciou celého sveta. Takže mám pocit, niečo je o nastavení mysle. Akože keď to človek naozaj v sebe má, že si chce lahnúť na pláž a luštiť sudoku a čítať... Čo ináč perfektné. No, áno, ja nemám nič proti, ale proste to je ako keby mňa, človeka, ktorý povedzme beha maratóny, niekto presviečal, že mám na dovolenke jazdiť na koni, tak na koni jazdiť nechcem, ja chcem behať. Alebo niekto chce jazdiť autom, tak nezačne jazdiť na bicykli. A tým pádom, myslím si, že niečo je aj v ľudskej psychike, alebo v ľudských predstavách o dovolenke. Um, niekoho ubíja ležanie na pláži, to som povedzme ja, niekoho naopak ubíja chodenie po mestách, niekoho ubíja chodenie po lese a zbieranie hríbov. to si ja neviem predstaviť, že by som takýmto spôsobom išiel tráviť čas, ale úplne verím tomu, že niekto povie, že iba tak si psychicky najlepšie oddychne. Takže do určitej miery, určite je to o ľudskej psychike, alebo nastavení, na druhej strane mám pocit, že čoraz viac ľudí um, vidí, že tá planéta je pestrejšia ako len all-inclusive resort, kde možno prvýkrát to je zábavné, že si o pol desiatej ráno môže dať proseko a nemusí to platiť, ale mám pocit, že mnoho ľudí zistí, že už tretí deň mať po nuda. tretí rok mať po že pribral som 7 kilo a proste bola to nuda, tak hľadajú niečo iné a pre nich, pre nich sme tu my. Plus Mám pocit, že čím viac človek číta o svete, a pre mňa sú také spojené nádoby, že čím viac čítam o svete, tým viac ho chcem vidieť. A čoraz viac ľudí číta o svete. A zase naopak, čím viac vidím, tým viac ma ten svet zaujíma. Že to napríklad teraz, keď veľa som chodil do Argentíny a v Argentíne sú povedzme prezidentské voľby, tak prežívam to úplne inak ako človek, ktorý v Argentíne nebol, On len vidí, že je jedna proti druhej. A zrazu vlastne pre mňa sa správy stávajú takým tým naj, najzaujímavejšou knihou, lebo je to kniha o svete okolo nás a o niečom... Kde si bol. A kde som bol, čo je z toho pohľadu a to žiadna dovolenka na pláži by mi nedala. No, tak povedal si, že jednou z topiek vás je Thajsko a to je zdanlivo v protiklade s tým, čo teraz hovoríme, lebo Thajsko je v mysliach nás, ľudí, spojené s tým, že tam idem, tam je asi nejaká pláž, vynikajúce thajské jedlo. Ale teda, že to nie je, že zážitková nejaká turistika. Že to je proste na tej jednej pláži a potom možno, že s nejakým výletom loďkou alebo tak. Čo u vás znamená výlet do Tajska? No tak v prvom rade to, že ten najobľúbenejší, čo je, človek strávil asi 4 noci v Bankoku, kde býva v centre mesta, kde má doslova program, keď chce byť od svitu do mrku, alebo teda hlboko do noci. A či už nejaké od plávajúcich trhov, kde človek vidí doslova ten život na loďka až po drinky na najvyššom rakodrape s výhľadom na to najbohatšie tajsko, tak akože celý ten prierez dá. A musím povedať teda, že za 4 dní pokladám sa za cestovaného človeka za 30 rokov, ale v živote by som si taký program nepripravil, lebo to respektíve možno pripravil, ale trávil by som mesiac špekulovaním nad tým, že čo vidieť, ako vidieť a tak ďalej. A to znamená, tie 4 dní sú úplne nabité totálnym poznaním. Potom ideme na 5 dní na, k moru, o, kam chodíme do takého, o, nazvime to, dedinky tajskej, kde keď som ja začal chodiť tam v 98. roku, tak vtedy tam bol len pár bambusových chýž. Už to vyrastlo z toho také, nazvime to letovisko, ale m, najvyššie domy tam majú asi tri poschodia. To znamená, nie je to nič o, pripomínajúce tie ozrutné veľké hotely, kde zase každý deň môžeme chodiť na výlety na tie okolité ostrovy a či už na kajaky, dá sa tam loziť po skalách, potápať sa a tak ďalej. No a potom sa pokračuje do Malajzie a končí sa v Singapure. To znamená ten, aj v tom Tajsku, ktoré Tajsko, ako si povedal, aj kvôli tej perfektnej kuchyni a naozaj super službám, je to krajina, kam sa dá ísť k moru. A ja som bol, keď som tam bol s dvojročnou dcerou a s manželkou, tak sme boli iba Plus minus iba prímory. Ale, ale v tej kombinácii so Singapurom, čo je jedno z najfascinujúcejších miest sveta, už len tým, akým spôsobom, to je taký že čínsky mokrý sen, to poviem, že proste, to je predstava Číny o tom, ako by svet mal fungovať. Všetci sú poslušní, všetci dodržia predpisy, straží ich veľký brat a vďaka tomu všetko dokonale funguje. Tak, tak ten kontrast medzi tými bankokskými dedin, pred predmestiami, bohatým Singapúrom, plážami, zrazu po dvoch týždňoch, akože z Tajska človek odlieta úplne obohatený o poznanie sveta. No e, ešte krátko k tomu Tajsku, že teraz leto je, je sezóna tu v Európe, ale do Tajska sa chodí aj v zime, alebo te, keď, je, keď, je, tam vlastne tá hlavná sezóna? No, e, najlepšie počasie tam je od novembra do apríla. No, čiže vtedy. No, a to znamená, že keď teraz ľudia vlastne na poslednú chvíľu sa budú rozhodovať, či, či teda pôjdu do Tajska. Tak e, zase to prvoplánové, je, že Tajsko je, že Bangkok, potom Phuket a čo ešte, Krabi alebo... Mm -hmm. Ale to sú také tie notoricky známe mená. Vy odporúčate čo? No akože ja Bangkok určite odporúčam. Pre mňa Bangkok je jedno z najfascinujúcejších miest planéty. Nie je moje najobľúbenejšie, to mám skôr, či už v New Yorku, v Buenos Aires alebo vo Viedni, ale ten kontrast medzi že tou tým absolútnym tým ruchom tých malinkých uličiek a mrakodrapmi. Akože pre mňa Bangkok je mesto, ktoré by človek mal vidieť za život. Určite fajn je ísť na sever Tajska, kde je také mesto Chiang Mai. To je druhé najväčšie mesto v Tajsku, ale je pôsobí, je, neviem, ako Bratislava pri New Yorku. Myslím, <laughs> že obrovský rozdiel a tam my tak chodíme na trojdňový trek ku karenským kmeňom, to je skoro je blízko Zlatý trojuholník s námi, pestovanie opia. A tam vlastne tri dni spíme, alebo dve noci spíme u domorodých kmeňov v chyžiach. A ak človek chce zažiť také, akože rozšíriť si toto, čo som hovoril predtým, tak zrazu má úplne iný, iný pocit z toho tajska. Plus, samozrejme, tajsko má miliardu ostrovov, ktoré O, ktoré o, sa dajú vidieť, kam my, my štandardne na zájazdoch nechodíme, ale ak by niekto hľadal nejaký tobostrov, tak akože rad, radi poradíme individuálne, to nie je problém. Či ten, ten Phuket a Krabi to není, není akože to najkrajšie? O, no, ťažko povedať. Myslím si, že veľa, často je to o tom. ja si myslím, osobne si myslím Krabi, pritom je také mestečko Aonang, to je taká destinácia pre Švédov, Nórov, Švajčiarov, poviem tak tie nazvime to civilizovanejšie európske národy. A tá atmosféra je tam veľmi fajn, že si človek nepripadá ako v preplnenom letovisku. Alebo ako v turistickom gete, kde je bankomat, kde od neho len ťahajú peniaze. A tie ostrovy v okolí kraby sú naozaj, že topka pre mňa, akože to okolia Onangu, že chodím tam už 25 rokov, tak stále zostáva top nie, že by tam priamo bola tá najkrajšia pláž na svete, ale vďaka tým možnostiam, ktoré ten Onang ponúka. Čo často, keď človek príde na jeden ostrov, to už som tiež zažil, napríklad Kolipe, taký ostrov, kde som bol práve s dcerou a krásny ostrov, krásna pláž, ale vlastne človek zistí, že je iba na tom ostrove a veľa možností tam nie je, čo práve on anguje inak. No, keď sa so povie, že na Slovensku, že exotická dovolenka, tak sa myslí trocha Thajsko, hoci až tak exotické to už nie je. Myslia sa Maledivy, myslí sa niečo takéto, sa išeli, alebo proste niečo takéto. Ale viackrát som počula, ty si to dnes dvakrát spomenul, že, že Južná, Južná Amerika, ktorá ešte nie je až tak objavená, podľa mňa, nami. Na uh, ty si spomenul, že Buenos Aires, je jedno z najlepších miest, mm. si, si povedal. Mm. A spomenul si Patagóniu, čo je znova že na, na juhu Južnej Ameriky. Uh, a teda predpokladám, aspoň ja mám iba taký hmli, takú hmlistú predstavu, že že čo si mám predstaviť pod Buenos Aires a čo si mám predstaviť pod Patagóniou? Keď tu bol Felner, tak o Patagónii niečo rozprával a aj Jiži Grigar niečo rozprával o Patagónii, lebo tam majú nejakú, nejaké observatórium alebo čo, Česk, spolupráci s Českou republikou. No tak prečo si spomenul Buenos Aires? No, Buenos Aires pre mňa, ako som už spomenul, tiež uh, milujem Európu. A Buenos Aires je také mesto, ktoré bolo v 30. rokoch jedno z najbohatších miest na svete. Vlastne pred hospodárskou krízou, na začiatku hospodárskej krízy a pred druhou svetovou vojnou. A chodili tam z Talianska, Španielska, doslova nazvime to ekonomickí migranti, ktorí tam prichádzali, pretože bolo také bohaté. A to je vidieť na tej architektúre, kde je proste absolútne pompézna. Teda v zmysle nie na mrakodrapov a tak, nie, ale taká imperiálna. Nie, v zmysle Paríži. Paríža alebo Madridu. Proste áno, také proste ako človek ide po, v Paríži po ulici a nie sú to mrakodrapy, ale proste cíti také tie strechy a toto, toto, tak, tak, hej? tak. tak, tak. O, a toto Buenos Aires je tiež akurát tam ako keby v 30. rokoch zastal čas. Od vtedy to ide s krajinou o 10.5. Či už ekonomického politického. Áno, no. aj tam skrachovala tá krajina, plus tam mali tú vojenskú, vojenskú chuntu, A tak. A tak. No ale túto, toto svoje presvedčenie o nejakej, nazvime to, vnútornej nadradenosti, ale nie je to... Ako ne, áno, nie je to ako Rusko alebo Čína, ale je to proste len taká nejaká grácia, ktorú v sebe majú, tak to tam zostalo. A naozaj máte tam proste reštaurácie, kde čašníci chodia totálne perfektne oblečení, majú 70 rokov, čo u nás, sú to brigádnici. Často, nechcem hovoriť nič zle na čašníkov, ale u nás je typické vidieť mladých ľudí, tam proste sú elegáni a je všade hra tango. Ja som bol dlho vegetarián, v Argentíne som sa znovu naučil jesť meso, pretože to robia dokonale. Samozrejme červené vína v Argentíne sú svetová špička. Proste je to, tak, je to také mesto pre všetky zmysly. Ale pre... to... A tá nehovoríme o nejakej štvrti pre ultra bohatých, ale nie, všeobecne. Nie, nie, všeobecne, všeobecne. Plus fanatizmus do futbalu. Povedzme, keď hra Boka proti River Plate, tak uh, vtedy naozaj, že všade, nikde ho nevysielajú, lebo na to sú práva. Ale povedzme, som zažil, že bola plná krčma ľudí, kde na... A čo aj rádio A uh, Ani nerádio, a bola telka, ešte keď Diego Maradona žil. Hmm. A vlastne River Plate hral doma, Diego bol na tribúne, dávali v, v televízii iba zábery Diego Maradona, ako sa tvári, ako vyskakuje, ako zalamuje rukami a do toho bol komentár ako u nás v rádiu. A to proste ľudia sedeli, pozerali a v taxíku všade jednoducho to, to meto... a Tam nemôžu, nemôžu dávať v Platené kanály to majú iba a nie si to môže dovoliť. To ako, znamená... Každá reštaurácia. Takže a presne toto, že všade idú tie Argentínčania na doraz a to v Buenos Aires absolútne úžasné. Že to je také a minister, teda ktorá... iba sa vec k tomu, že večer to tango, lebo tak Argentínčania hovoria o tangu, neviem, oni ho vlastne vymysleli? Či to... Dá sa povedať, že áno. Tam vzniklo, Takže večer, keď ideš večerným Buenos Aires, tak naozaj tam tancujú? Na mnohých miestach tancujú. Samozrejme, že vonku? Nie... Áno, na mnohých miestach niekde pre turistov, logicky ale tých turistov... Ale myslím, tých naozaj áno, domáci. Áno, domácich v zmysle, že si niekto donesie kazeťák, pustí si ho na rohu dvoch peších Pá? zón, začú tancovať dva a ostatní obostúpia, tlieskajú im a potom sa vystriedajú a tak ďalej. netreba, si to, nejde, to predstavať, ako že teraz celé námestie u nás tancuje odzemok, o, ale naozaj tango, počuť ho z kaviarní, počuť ho z reštaurácií, počuť ho v taxiku, človek sa do taxíka, počuje tango, čo u nás neviem predstaviť, že by počúval ľudovky proste toto všetko, naozaj ho tam cítiť. No, ešte jedna vec, dôležitá je bezpečnosť. Keď sa hovorí o Riu, tak sa hovorí, aj vy ste nám to často hovorili, že dávate bacha mm -hmm. Riu, aj na Copa, Kabáne, aj vôbec, že dávate ja bacha, som. lebo vás okradnú. Nezabijú, ale okradnú. Tak e, Buenos Aires je niečo iné? Buenos Aires je iné určite. sú zlé štvrte, kam človek nemá chodiť. Ale inak je to, by som povedal, na úrovni juho-európskych miest. Bratislava je úžasná v tom, aká je bezpečná. Buenos Aires môže mať človek smolu a pravdepodobne by som nešiel s foťákom po večernú Buenos Aires, ale inak normálne človek môže pohybovať bezpečne. Ešte jedna vec, ktorá asi ľudí odrádza, je, že vzdialenosť alebo čas, alebo dosah Argentíny, špeciálne Buenos Aires, to je strašne ďaleko, alebo už ani nie? Je to strašne ďaleko. Z Frankfurtu si pamätám, keď som letel 14 hodín. A to, áno, áno. a to je... Ako to je do Banku letí človek 10 a toto ešte 4 hodiny, ktoré už naozaj bolia. O, takže ak si človek môže dovoliť, tu odporúčam. Ak sa niekde oplatí business class, tak tu tak no, určite... To je ešte drahšie, Jasné. No. no a potom, ak človek letí do Patagónie, tak z Buenos Aires sú to ďalšie 4 hodiny, o, čo je vlastne 20-hodinový let skoro s prestupom. A je to ďaleko, na druhej strane... Myslím si, že niektoré veci sú dobré, že sú ďaleko. Keby všetko, všetko bolo do dvoch hodín, tak by sme boli všetci všade. A Patagóniu si napriek tomu, že dnes hovoríme o tom, že cestovanie je jednoduché, že môžeme cestovať kamkoľvek, tak stále si ju treba zaslúžiť minimálne tým, že si to človek odsedí v tom úplne. No, ešte jedna taká taká, taký zlepšovák, možno, že neexistuje také niečo, že keď idem do Argentíny alebo do Patagónie, takže to urobím s prestupom, kde budem 2-3 dní. No, teoreticky sa to dá, ale tie lety sú také vzdialené, že okay, tak vo Frankfurte dostaneš dva dní. A... A nie, nie, myslím, <súdňa> že neviem, kde, v San Francisco alebo kde. No, budeš Neoplatil mať sa... namiesto jednoho 14 hodinové letu 20 hodinové. Čo... Čiže ne, <súdňa> sa to tak nejak <súdňa> rozpoliť, <deň? súdňa> nie, nie, Teoreticky je Rio de Janeiro, ale často to potom vychádza tak, že človek vlastne je strašne dlho na ceste, alebo za tie dva dní asi len pristane, ide do hotela a zase leď ďalej, takže... Čiže vytrpieť? Vytrpieť. Vytrpieť, ale stojí to za to. Dobre, a teraz pár slov o tej Patagónii, teda o čo juhu Argentíny a uh -huh. Tak, keď sa povie Patagónia, čo si máme predstaviť? Patagónia je obrovské územie. To, kam sa chodí, alebo teda čo ja odporúčam zažiť v Patagónii, mal som to šťastie to zažiť, je... Loď, neznášam výletné lode, si myslím, že je to čosi, čo absolútne ničí o, turizmus na našej planéte, alebo teda ničí mesta na našej planéte, kde naraz 2000-3000 ľudí sa vyhrnie no. do mesta a zaplaví ho. Ale tu vlastne z Punta Arenas, čo je v Čile do Ushuaie v Argentíne na ohňovej zemi, chodia také lode, kde je 80 cestujúcich, ktoré sú jednak teda na vysokej úrovni ale jednak orientované naozaj na poznávanie tej krajiny. Často tam prednášky, naozaj odborníci sprevádzajú na miesta, kde pred vami doslova niekoľko dní, keďže jediná loď, ktorá tam premáva aj táto, nestála noha človeka. Čiže to je, oni zastavujú v Oni zastavujú a plavia sa vlastne a každý deň máte jednu, dve zastavky. Z s majú všetky certifikáty ochrany prírody a ak samozrejme niekto povie, že človek nemá cestu alebo každé cestovať ničí našu planétu, na druhej strane ja si myslím, že práve ohľadu plné a také trvalo udržateľné cestovanie vedie k tomu, že tú planetu budeme chrániť. A toto, táto cesta spúnta, aréna, z Punta Arenas do Doušu je takým, pre mňa to bolo tým najkrajším, čo som na tejto planete videl. A teda na tej, až tak, že najkrajšie na tejto planete? A teda to najkrajšie je ten pohľad? Najkrajšie je ten pohľad, keď sa človek plaví. Ja som aj študoval v Norsku, tak akože mám blízko k fjordom, aj mám blízko k tomu typu krajiny, lebo do určitej miery je podobná. Ale tu je to naozaj akože 100 kilometrová pasáž, kde človek prechádza úzkou krajinou, fjordou, vidí ľadovce roztrúsené po tých horách. A, je to neuveriteľné, ako zastanete, okolo vás sú tučniaky, túlene. Proste je to je to stále veľmi nedotknuté a verím, že tak zostane. A teraz, teraz tak vlastne napadlo, že po tej Patagónii sa vôbec dá cestovať že požičaným autom? Dá sa. To je práve to, čo som hovoril, že Patagónia je veľmi veľká. Potom druhá časť Patagónie je tak viac na severe. To je povedzme oblasť, keď sa človek pozrie na mapu medzi Calafate v Argentíne a Torres del Paine v Chile. Calafate je taký obrovský ľadovec, Perito Moreno. Torres del Paine sú také žulové veže, ku ktorým sa dá ísť. Tam sa taký trek týždňový robí okolo toho. A to je oblasť, kde sa dá cestovať. Dá sa tam nakoniec aj doletieť, dá sa potom pojičať auto a cestovať okolo toho. A chodí na takúto, tú, poviem, klasickú turistiku, že pre ľudí, ktorí chcú šlapať a ktorí chcú spoznávať tú prírodu po vlastných, tak zase táto oblasť z môjho pohľadu je najkrajšia. A ešte jedna taká špecialitka, ktorá sa viaže k tomuto územiu je cesta loďou na Antarktídu. Viacerí mi o tom rozprávali a niektorí také až také, že mali, mali sme pocit, že zomrieme, lebo tam boli nejaké vlny a tak. A iní zase, že ten pohľad na Antarktídu, alebo keď sa plavíš pri Antarktíde, že je nepopísateľný. No tak... Neviem, ty si tam bol? Bol som. Neviem. Je to až také? No ja som tam bol v 2009 um, a musím povedať, že ten Drakeov prieliv, ktorý vlastne oddeluje uh, Južnú Ameriku od Antarktídy, tak to je absolútne peklo. Ja teda, mne býva zle aj v aute, v zákrutách, niekde tam pri Svidníku. Um, a ja som tam akože, to bolo noc, deň, noc uh, trpel. Ale potom zrazu ráno sme sa zobudili pri Antarktíde na pokojnej hladine a, ako si povedal, teda, a jedni a druhý majú pravdu z môjho pohľadu, lebo keď som vyšiel potom na palubu, možno to bolo tým, že som konečne sa nemotal Súť žalúdok, ale proste keď som vyšiel na palubu a teraz tá loď sa potichučky plavila okolo tých obrovských hladovcov a na nejaké ľadovej kriesto zvedal tučniakov, tak to bol moment naozaj taký, taký ako z filmu, že proste človeku bije srdce a, a počúva ticho. To je úžasné. No a teraz ešte trocha k našej Európe, lebo aj v minule, keď tu bol Lubo, tak som sa opýtal, že dobre, toto sú také tie exotické veci, ale veď my máme veľmi exotické veci aj tu v Európe, dokonca aj tu na Slovensku, len o nich možno až tak nevieme, alebo málo sú propagované. Tak keby som sa teba opýtal, že exotická, ale v dobrom slova zmysle vec, kus krajiny, mesto, niečo v Európe, čo by si povedal? Ak by som mal hovoriť o exotike, tak určite Island dúhové hory sú asi to je tak, akože v stred, na Islandskej Vysočine, tak nie je to úplne v strede Islandu, ale dá sa povedať, sú jedným magickým miestom, kde naozaj môžete týždeň ísť na trek a šlapať bez ľudí. To, pri tom všetkom, ako mám rád Slovensko, tak keď je niečo naozaj také pekné ako toto, tak väčšinou Človek v slovenskom raji stojí v rade na rebríky a Tatranské chodníky sú preplnené. Um, Island je v tomto úplne úžasný, že teda ja, keď cestujem na dovolenku, ja sa niekedy chcem ísť do mesta a užívať si ten ruch veľkomesta, ale keď hľadám pokoj, tak Island je top. Um, ale celkovo tým, že vlastne sa sa profesionálne venujem Škandinávii od 96. roku, tak, tak celá Škandinávia. Severné Fínsko je absolútne úžasné. všetci vedia, že Fínsko je krajina 100 000 jazier, ale zažiť to na vlastnej koži, kde bývate v drevenom zrube pri zapolárnym kruhom pri fínsko-ruských hraniciach. okolo chatky mám chodia ráno soby a človek sa kúpe v tom jazere a nič len je medzi tými ihličnanmi a to je, to je bomba určite. No, ale ja teda osobne a Veľmi rád mám Bratislavu alebo teda polohu Bratislavy z pohľadu, že ako úžasne to mám všade blízko, že to je čosi, čo keď som povedzme študoval v Bergene v Norsku a najbližšie mesto bolo 8 hodín vlakom a stále len oslo, tak, tak z toho pohľadu, keď 8 hodín z Bratislavy čo človek cestuje vlakom, tak je všade doslova. A tá poloha Bratislavy je pre mňa absolútne exotická blízko z Bratislavy a Viedne. Myslím si, že keď by človek žil v Amerike a vedel by, že dve hlavné mesta krajiny majú takto blízko, že môže človek ísť na bicykli z jedného hlavného mesta do druhého, tak je, je to exotické. Treba si to podľa mňa vážiť. A akože samotnú Viedeň? Ja mám Viedeň osobne no veľmi rád. Akože pre mňa ako kávičku a tak? Aj kávičku. Mám pocit, že Viedeň. Ja som študoval som aj v Berlíne a v tých keď som mal 20 rokov, tak Berlín bol pre mňa štvrť Kreuzberg, taká už štvrť plná života, tak bola pre mňa miestom, okolo ktorej sa mi točil svet, okolo ktorého, ale momentálne už ako som zostarol, tak tá viedenie, by som povedal, taká pokojnejšia, ale stále tam človek nájde zábavu aj pokleslu, aj opernu, aj, aj, múzea. A celé to mesto, Dona Minzlu, je v lete úžasné miesto, kde človek môže byť doslova ako pri mori a zároveň v meste. A mám pocit, že viedené takou ukážkou toho a som veľmi rád, že Bratislava sa vydala tým smerom, že je to mesto, ktoré je spravované pre ľudí. A tam je vidno, že to celé desaťročia proste ľudia robia, z, alebo vedú ľudia s nejakou víziou pre to mesto. Že to nie je iba nejakým spôsobom prežiť, 4 roky volebného obdobia, ale jednoducho pripravovať napríklad regulované nájomné, Um, už aj samotný dona vynzl, teda ostrov na Dunaji v 70. rokoch, keď ho stávali, tak všetci kričali, že tu je peklo. Vláda to, mestská vláda to spravila a dnes je to 20 kilometrový e, rekreačná oblasť vo Viedni. To znamená, celá, celá je podľa mňa ukážkou toho, ako mesto moderné má vyzerať a to preto mám veľmi rád. No, Buber robí okrem iného každý rok e, plávanie cez Dunaj, aj tento rok ste to urobili. Ale okrem toho robí aj, myslím, v zime taký festival. Ale tento rok chystáte ešte niečo... Teraz. Áno, Čo 18, to je. 18. septembra. My sme vlastne s bratmi Veličovcami... S tými cyklistami? S tými cyklistami. V roku 2019 sa stretli začiatkom leta a vlastne sme vymysleli na 30. výročie revolúcie tzv. open border ride, akože cyklomaratón Bratislava Viedeň. Znie to na jednej strane, však tá sa ísť na bicykli do Viedne, ale nikto to nespravil 30 rokov, že by to zorganizoval naozaj pre verejnosť, by si to spravili. A chceli sme tým ukázať dôležitosť otvorenia hraníc. A paradoxne, po roka na to sa hranice zatvorili a viac menej sa to nedalo zorganizovať znovu. A preto teraz 18. septembra to organizujeme znovu a bude to vlastne jazda, ktorá sa začne v centre Bratislavy a povedie do centra Viedne. Nie sú to preteky, je to taký akože... Turistika. Turistika v kombinácii s tým, že človek sa teraz stretne s slavnými cyklistami. Plus ja, oni tam budú teda. Oni tam budú v pelotone a plus si užije zatvárame čas ciest, niektoré, idú, niektoré niekde ide po hrádzi, občiar, sa ide pohrádzi, máme tam občerstvené pripravené a tak ďalej. Je to tak, taký príjemný moment pripomenutia si toho, že otvorené hranice nie sú A toho sa môže zúčastniť hocikto? Áno, stačí sa prihlásiť Open Border Right, keď si človek nájde, tak sa môže prihlásiť. A je to nejaké štartovné? Alebo Áno, nečo? je tam 15 eur, to je taký akože minimálny poplatok za to technický poplatok za prácu, ktorá je s tým spojená. Nie, nerobíme to vôbec pre nejaký biznis alebo aby sme zarobili, ale len. A keď sa príde do Viedne, tak to znamená, príde veľa cyklistov do Viedne a čo sa tam stane? Máme na konci pripravené také občerstvenie v Prátri a následne asi človek si môže aj u nás objednať hotel alebo si objednať tam alebo potom plánujeme a o tom vlastne účastníko informujeme a im umožniť sa veľmi rýchlo, ľahko dostať do Bratislavy. Prvýkrát, keď sme to robili, sme to robili aj so spiatočnou dopravou, ale pri tom množstve bicyklov, ktoré tam boli, nič iné sme nerobili, len 3 hodiny nakladali bicykle, tak to sme sa rozhodli zrušiť. A, a vlastne doprava naspäť je individuálna. Ale veľmi radi poradím, a nie je to problém. Teda, skážem napadne, kto by mal aj záujem, že počkej, tak ja sa tam teda dostanem tým bicyklom, výborné, občerstvene, všetko, pokecame a potom, jak sa dostanem Dá sa ísť, dá sa ísť na, z Viedne na vlakom. Aj s tým bicyklom? Aj s tým teda. bicyklom. A takisto sa dá ísť aj loďou, ten Twin City Liner premáva, vlastne priamo tiež, tiež berie aj bicykle? Tiež Takže, všetkým účastníkom vlastne píšeme, že ako... S... Dobre, toto je taká aktivita v druhej polovici septembra. Ešte niečo veľké pripravujete? No určite bude november. Pre nás 17. november je vždy sviatkom, keď jednak teda krstíme náš katalóg symbolicky a jednak si pripomína to výročie. Takže to bude také opäť obdobie. Verím, že bez problémov s Rusmi aj s covidom a že budeme oslavovať toho, že 33. výročie našej slobody. A to je, že vtedy je katalóg na ďalší rok? Štandardne býval, ale tento rok ho už netlačíme. Už aj z ekologických dôvodov, že proste je to strašne veľa papiera. Jednak aj tá doba je už taká dynamická, že vlastne všetko u nás, aj na to sme využili COVID, že sme všetko presunuli na web. To znamená, všetko aktuálne je u nás na stránke a papierový katalóg je už skôr nejakým imidžom. To znamená, tento rok ho tlačiť nebudeme. Dobre. A posledná vec vy ste taká agentúra, ktorá je aj taká, že tvorivá, že vymýšľa. Nezostávate stále pri tom istom, ale snažíte sa nejak vyvíjať. Tak je niečo, a neviem, či destinácia, alebo spôsob cestovania, alebo niečo, čo by si povedal teraz, že čo pripravujete, alebo čo je také nové? No, I... Jednu novinku, ktorú sme spravili, ale nemyslím si, že sa stane hitom, bolo, ľuboš Fellner bol, viedol takú prvú expedíciu zo sveta na najvyššiu vrch Brazílie, do, do srdca amazonského pralesa. Prvú, akože v histórii sveta? Po desiatich rokoch to bola prvá skupina zo sveta. Nie že zo Slovenska, zo sveta. Prvá zo Slovenska bola samozrejme, ale teda naozaj aj certifikát o tomto. A bolo to ohromne ťažký výstup, kde dva týždne šlapali v strašných podmienkach a vyšli hore na vrchol, bolo to 5 Slovákov, teda pod jeho vedením, ktorí vyšli na vrchol a bola to tá oblasť, o ktorej písal aj mal taký asi dva dní na to Instagramový post Leonardo DiCaprio. Že prostý, to to bol? Tá, áno, on tam nebol, iba napísal, že táto oblasť a konkrétne spojená ľudí, ktorí išli s nami, že je to proste um, Amazónia ako oblasť, ktorú treba chrániť a ktorý teda um, spomínal práve toto. Uh, ale celkovo treba povedať, že Uh, myslím si, že uh, tento rok bude takou, takým rokom, keď sa bude čoraz viac ľudí vrácať do normálu v cestovaní. Vidíme, že čoraz viac napríklad ľudí začína cestovať s deťmi, uh, kde uh, možno aj preto, že tie, ten čas u detí beží ešte rýchlejšie ako u nás dospelých a uh, zrazu má človek 9 rokov a nevidel svet, to znamená, pripravujeme rôzne akcie pre rodiny s deťmi, pretože... Ja cestujem s dvomi deťmi, ktoré majú teda 5 a 2 a vidím, že oni si to ešte nebudú pamätať, ale niekde ten rešpekt kultúram, rešpekt odlišnosti našej planéty to cestovanie im dáva. Takže toto určite chceme posilňovať a rozvíjať. Tak. Uh, ďakujem, že si prišiel. Ďakujem. Uh, mal tu byť pôvodne aj Lubo, ale je... Čo robí v tom Turecku? On tam sprevádza. On ešte stále, napriek tomu, že už má... Pár rokov po back. 50, tak uh, nemusel by, ale stále to baví. On je fanatik do cestovania a, a plus vychová mladých sprievodcov priamo vlastne, keďže najlepšia škola je v teréne, tak uh, myslím, že tento rok bol na štyroch cestách už, na ktorých, toto určite na štyroch, ak nie na viacerých, bol v Brazílii, na Islande, v Mexiku, v Turecku a všade s klientmi. Tiež čo sprievodáš občas? som teraz na Islande no, sprevádzať. A čo vás to napadne, že v tomto postavení sprevádzať? No jednak nás to baví, a jednak si myslíme, že um, z času na čas nám to dáva taký, akože späť kontakt s praktickým životom, jednak vidíme, ako tie zájazdy reálne fungujú, jednak potom sa ľahšie nám komunikuje so sprievodcami, keď vieme, o čom hovoríme. No ale my, hlavne to je to, že tá tá, tá planéta je taká krásna, že proste je to jasné, mohli by sme cestovať sami. Na druhej strane musím povedať, že keď som bol povedzme na Islande, medzi tým aj sám, človek je vždy je trošku lenivý, vždy sa viac posunie k tej zábave, že povedzme objavuje termálne bazény na miesto poznávania krajiny. A, pre Že tí iní ťa vlastne nútia. Nutia... má ísť hľadať nové dobrodružstvá, a ísť po tých starých zážitkoch, za ktorými človek chodí s nostalgiou. Teraz bude také voľné obdobie zima. A ja vlastne neviem, robí aj niečo ako zájazdy v zmysle, že lyžovanie a takéto veci? Lyžovanie nie, ale robíme do Škandinávie zimné zájazdy za polárnou žiarou. Aj na Špitsbergy, kde ak ľúbiš tmu, tak ako tam je to dokonalé, lebo tam nevidie slnko, povedzme, celý zájazd, že vlastne celý zájazd sa odohráva v tme. A jazdí sa tam na snežných skútroch, na husky, teda na psích záprahoch, plus v princípe, ak teda nemá človek smolu na to, že mu vtedy prší alebo je zamračené, tak má takmer každý deň polárnu žiaru, alebo každú noc polárnu žiaru. Je to niečo? A, je to bomba. Tak? Je to, áno, áno. Je to, no neviem, človek sa teší aj z dúhy, ale toto je akože také divadlo na obzore, kde no, tiež tak aj dúha môže byť slabá aj silná, takže nie každá polárna žiara je, naozaj s tým zážitkom. Niekedy to je iba odfajknutí si, že videl som, ale keď človek má šťastie, tak je to bomba. No a, a teda um, opäť ja som fanatik do Škandinávie, to znamená pre mňa zima v Škandinávii, nevadí mi, že je minus 30, idem bežkovať, uh, ale, ale teda <coughs> tieto zimné zájazdy skôr robíme <coughs> pardon, na sever. <coughs> no ešte taká jedna vec k tomu Norsku, či si študoval Norsku, mm -hmm. ne? tak e, existuje taká, také vedomie, že je jedna krásna cesta vlakom v Škótsku a jedna krásna cesta vlakom v Norsku. Ale teda nie vlakom takým rýchlým vlakom, ale takým miestnym. Dobre si to pamätám? Áno, taká známa cesta je, teda sú dve, ktoré môžem myslieť. Jedna je z Oslo do Bergenu, ktoré to sú dve hlavné mesta. Tak by z Bratislavy človek išiel do Košíc, trvá to asi 8 hodín a ide človek cez Hardangerskú náhornú plošinu, teda hlavne asi dve hodiny z tej 8 hodinovej cesty sú topka. O, druhá potom je taká, tá kratšia, asi 45 minútová, to je skôr taká turistická železnica, to bol kedysi nákladný vlak, teraz sa preobiel na turistický, kde sa v takých klukatých serpentínach šplhá z hladiny mora do výšky asi 900 metrov nad morom. Tu tú druhu máme v programe aj my. O, a o, ja Mám veľmi rád cesty vlakom, osobne si myslím, osobne si myslím, teda ak môžem byť aj, aby ja som nehovoril o všetkom, že je úžasné, že tieto cesty sú trošku preceňované. <kým> Na druhej strane, hlavne pri tej ceste zo <kým> Oslo do Bergenu sa človek dostane do oblasti, kam autom sa nedostane, takže vidí tú náhornú plošinu, prechádzajúc vlakom a, a je to super. Akože keď človek je v Norsku a má možnosť si vybrať, či ísť autom alebo vlakom, z Oslo do Bergenu určite treba ísť vlakom a či je to najkrajšia cesta vlakom na svete, tak pre Norov je všetko, najkrajšie, všetko norské najkrajšie, takže ťažko povedať. Na tej škótskej si bol? Na tej škótskej. Som bol. A, a do tohto Norska to sa dá ísť aj v zime, že so snehom, alebo vtedy sa nejezdi? Vlaky tam chodia samozrejme aj v zime. Treba vedieť, že v zime v Norsku je pomerne krátko svetlo, takže ak si človek naplánuje čas, tak dôležité je, aby to nešiel potom, lebo z vlaku veľa neuvidí. Ale inak je to oblasť, kam ak človek rád bežkuje, alebo oh, hlavne bežkovanie je tam úžasné. A to je také, že tam má, máš oh, neviem, naozaj že desiatky kilometrov bežkárskych trátí, vystúpiš z vlaku, obuješ si bežky a, a len prechádzaš ako u nás. Keď príde na Horskú chatu v Tatrách a dá si niečo teplé a pokračuje ďalej, tak to, o tomto je bežkovanie v Norsku. A, a tie tratie nie sú také, že keď človek je rýchlo, musí sa vyhybať pomalším, alebo naopak zavadzia ale proste je to, vidíš pred sebou 2 km iba rovnej trate, kde nevidíš jednoho človeka a to je pre človeka, ktorý ľúbi samotu, balzam na dušu. Čo si študoval v Norsku? Norčinu a Švečinu. Nevedia, že budeš v cestovnom ruchu? Nie, ja som vlastne skončil gymnázium a v 96. však to bolo ešte hlboko za mečiara. A chcel som ísť, chcel, hľadal som niečo, čo by mi potenciálne dalo možnosť aj nežiť na Slovensku. Vzhľadom k tomu, čo sa tu dialo? Áno, áno, áno. Je to boli iním, bo. pocit deja vu? Ja si myslím, že také zle nie je. Myslím si, že vďaka Európskej únii, ak sa sem nenatlačia z východu Rusi, tak si hmm. myslím, že už tak zle nebude, ak kým Európska únia vydrží a, a vtedy však... Um, my dva nemusíme hovoriť, hrozili úplne iný vývoj Slovenska, ako či tu bude Matovič alebo Sulík v porovnaní s tým, čím zažili v 95. Sú toto také kozmetické chybičky, aj keď teda ich nepodceňujem. Ale teda, vtedy som sa rozhodol vlastne pre Švédčinu a som dovtedy aj nebol v Škandinávii, len teda som človek, ktorý akože pred vysokou školou si mal prečítať 10 kníh, akože nejakej švédskej literatúry, prečítal som 100, a úplne som prepadol tej kultúre a vlastne na mojej prvej ceste paradoxne do Škandinávie ma sprevádzal mladý medik, Ľuboš felner v študentskej cestovke, Bubo. A jak sme si padli do oka už na prvej ceste a vlastne už počas vysokej školy o, sme sa zbližovali a odstri vlastne, Bubo, môj život, popri tom, že prekladáme nejaké knižky. Vieš po švedsky? Áno. Aktívne? Áno. Ďakujem. Aj po norsky? Mm -hmm. A to sú že, úplne odlišné mm. jazyky? Tie sú veľmi podobné, tak čeština a slovenčina. Že si rozumejú? Mm -hmm. mm -hmm. Diskusie pod lampou existujú iba vďaka vašej podpore. Ak považujete program pod lampou za zmysluplný, pomôže nám už jedno euro za diskusiu. Vopred vám veľmi ďakujeme.